streca Harry leží holý, hlavový vlak, oko žiadne stopy, iba plnošia, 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 na jedna krátka zápalka, zápalka. Logická hádanka, je ten chlapík mrtvý? Áno. Zabili ho? Nie. Spáchal samovraždu? Áno. Zastrelil sa? Nie. Smrť nastala pádom? Áno. Z vrtulníka? Nie. Z rogala? Nie. Z balóna? Áno. Jasný debil? Nie. Uprostred Sahary leží holý chlap, holý chlap, oko žiadne stopy, iba plnošia, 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 da jedna krátka zábavka, zábavka. Logická hádanka, bol tam ešte niekto? Áno. Hádali sa? Nie. Balón začal klesať? Áno. Vznikol požiar? Nie. Pokazil sa horák? Nie, to nie je podstatné. Vyhádzali šaty? Áno. Aj zábavky? Nie. Žiadne stopy, iba plnošia, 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 da jedna krátka zábavka, zábavka. Logická hádanka, všetci zapli mozky na plné obrátky, rozhodli sa obetovať jedného z posádky. Tak kto si vyťahne najkračšiu zábavku, s gestom veľkého hrdinu zamáva na ďalku. Vieš ti vôbec, kto sú to tí inteligenti? Neviem, aj keď zabiješ ma, tak nepoviem ti.